Pripravte sa. Dnes sa vydáme na dobrodružnú výpravu do minulosti Slovenska, kde rozptýlime hmlu tajomstiev a pozrieme sa na kľúčové momenty, ktoré formovali našu krajinu. Najprv otvorme bránu do 9. storočia, keď sa náš región prvýkrát dostal do stredobodu pozornosti v rámci Veľkej Moravy. Počas tejto éry Slovanského impéria sa formovala naša kultúra a identita, pripravujúc pôdu pre neskoršie historické udalosti. Ďalej sa spolu presunieme do doby, keď Bratislava, známa ako Presburg, slúžila ako svedok korunovácií uhorských kráľov a kráľovien. V tejto jedinečnej kapitole našej histórie sa Bratislava stala svedkom slávnostných ceremoniálov, ktoré odzrkadľovali krásu a dôstojnosť našich dejín. Po prvej svetovej vojne sa Rakúsko-Uhorsko rozpadlo a dostávame sa do obdobia Československa, keď naša krajina zdieľala srdce s Českou republikou. Táto éra bola obdobím spolupráce